Myslím si, že oceňovať učiteľov je veľmi dobré, pretože ako žiaci na to častokrát zabúdame a spomíname si na to až s odstupom času, kedy možno už tých našich učiteľov ani osobne nebudeme mať možnosť stretnúť. Takže učiteľ Slovenska je veľmi veľké, si myslím, zadosťučinenie a motivácia. Pre učiteľov, že to proste má zmysel, pretože vlastne nominujú ich aj samotní žiaci, pokiaľ viem, čo je veľmi pekné. A zároveň je to aj dobrá konfrontácia nejakých učebných postupov a kvality učenia, a určite aj vo svetovom meradle, keďže sa môžu dostať aj na to medzinárodné ocenenie ako nominanti.